Vedel si, že v roku 1989 získala ilustrácia Československej bankovky s hodnotou 20 titul najkrajšej bankovky sveta, zatiaľ čo stovka bola nenávidená. V 70. rokoch vyhlásila československá vláda súťaž o umelecké návrhy pre novú sústavu bankoviek. Ilustrácie predošlej sústavy sa menili podľa potreby v rôznych obdobiach a tak boli vizuálne nejednotné. Víťazom sa stal slovenský umelec Albín Brunovský. Bol predstaviteľom imaginatívneho realizmu a svoje ilustrácie dokázal prepracovať do mikroskopických detailov, vďaka čomu bol považovaný za výtvarného génia. O vizuálnom obsahu bankoviek rozhodovala Československá štátna banka, ktorá vypracovala niekoľko ideových variantov. Jeden z nich predstavoval portrét prezidenta Klementa Gottwalda na všetkých bankovkách. Tento variant našťastie neprešiel. Na bankovky sa dostali portréty Pavla Orsága a Hviezdoslava, Bedřicha Smetanu či Ľudovita Štúra. Zadné strany bankoviek zdobili ilustrácie československých miest a prírodných krás. Portrét Gottwalda ostal iba na stovke, nuž a stal sa nenávideným. Za Gottwaldovej vlády bolo vyniesených viac ako 230 rozsudkov smrti a vyše 100 000 ľudí bolo uväznených z politických dôvodov. Ľudia bankovky s jeho portrétom znehodnocovali rôznymi hanlivými nápismi. Gottwaldovi prepichovali oči alebo ich zafarbovali na červeno. Albínovi Brunovskému prichádzali dopisy, v ktorých ľudia vyjadrovali svoje sklamanie a umelcovi vyčítali, že sa nechal zapredať. Brunovský žiaľ nemal možnosť ovplyvniť rozhodnutie o vizuálnom obsahu bankoviek. Vo vlastnej tvorbe však nikdy nepodľahol socialistickému realizmu a v najtemnejších časoch minulého režimu stál pri zakladaní výstavy Biennále ilustrácií Bratislava, na ktorej mohli vystavovať aj umelci spoza železnej opony. V roku 1985 získal titul Národný umelec a jeho ilustrácia bankovky s nominálnou hodnotou 20 získala vo Francúzsku ocenenie Najkrajšia bankovka sveta. Jej prednú stranu zdobí portrét Jana Amosa Komenského a na zadnej strane nájdete dvoch študentov v obklopení symbolov vzdelávania.